Komárňanská knižnica Jožefa Sinie jeho na 7. sídlisku každý rok pripravuje niekoľko podujatí venovaných deťom, študentom i dospelým. Nás zaujímal jeden konkrétny kurz, špeciálne pripravený pre seniorov. Ide o stretnutie seniorov, je to vlastne trénovanie pamäti, kde si cibria trénujú svoju pamäť, svoje rozumové schopnosti, mozgové schopnosti, pamäť. Takisto začíname takým malým cvičením, kde si rozcvičíme telo a potom ideme na rozcvičenie ducha. Takže máme takú bleskovú rozcvičku, tri krátke úlohy, ktoré musia splniť a potom sa vždy zaoberáme nejakou témou. Dnes sme sa zaoberali napríklad farbami, pôsobenie farieb na človeka, na jeho psychiku, na jeho aj fyzické zdravie. A teraz dievčatá tu na vlastne farbia, vyfarbujú nejaké také antistresové vymalovávanky. Stretávame sa raz týždenne, je to v pondelok od 10. do pol 12. a takýto kurz trvá 10 týždňov. Záujem je, robíme to od roku 2013, od jesene 2013 a toto je momentálne už 7. skupina. Tak nakoľko to trvá 10 týždňov, tak viacej za jeden rok ani nestíhame, sú to dve skupiny za jeden rok. Preto som sa prihlásila, lebo v posledný rok, keď som robila pred dôchodkom, už som občas zabudala mená a iné veci, takže som sa ledva som čakala, keď dovrším dôchodok, som sa prihlásila, prvý kurz sme už absolvovali a teraz vlastne sme už druhý cyklus a mne to pomáha veľmi. Pani riaditeľka Renátka nás vlastne učí techniky, ako si zapamätať veci. Napríklad ja som si predtým písala lístok do obchodu a teraz už sa snažím nakúpiť, mám síce ten lístok, ale snažím sa nakúpiť bez toho a až na konci sa pozriem a rôzne iné veci. Hádame slova, doplňujeme v také prešmičky. Potom napríklad Renátka nám premietne farebné obrázky rôzne a máme istý čas na to, pozrieme si to a potom máme všetky pomenovať, teda čím viac. Takže mne sa to aj páči, potom aj to, že sme v spoločnosti, socializujeme sa. No ja sa naozaj zabávam a teším sa z každého dňa, keď sa zobudím. Tak ja som vlastne ako dôchodkyňa začala písať básne, veľmi ma to baví. Aj ich dávam hore na Facebook, aj sa páčia ľuďom, chvála Bohu. A začala som malovať mandálky, najprv som vymalovávala také rôzne, také vlastne sa hrajem. Potom ešte aj obchodujem, odpočívam, chodím von medzi ľudí, bývalé kolegyne navštevujem, takže ja nemám čas, presne ako ostatní dôchodcovia.